Teraz sa oni pripravili na veľkú vodu z vrchu. Samozrejme. Oni sa pripravujú na veľkú vodu z vrchu, keď môžeš vidieť, ak je teraz to, čo je mokré, vidíš? Toľko vody už vypustili z priehrady teraz. A keď príde zo severu veľká voda, lebo ten Váh je veľmi dlhá rieka, má veľa prítokov, tak sa začne naplňať postupne táto priehrada znova a oni ju budú postupne priebežne vypúšťať, aby dole neboli záplavy. Zadržia vodu. Aby nevytopilo kovárno. Uzavreli, vieš čo, neviem. Možno to boli nejaké samovarahové často. Možno nejaké práce robia. Niečo, víš. Ja si pamätám, keď opravovali Puchovský most, tak sme chodili tak, ale to chodili auta do Puchova. Po tomto priehradnom múre. Tu bol semafor a jeden pruh, druhý pruh. Jeden pruh, druhý pruh. Iba osobné a autobus mohol prejsť. Podľa mňa túto, ten plot bol